mohli opravdu začít na zemi. Môžeme aj cez 800 trochu, vieš, prestúpať, takže... Aj tak má píti, on to nevýkol. Počkaj, 850. Zaťahne nás nad letisko, hej? A môže vypnúť tango tým po vypnutí a do výhľadovej zatáčky a na cvik vyvrtiek na pádu nad letiskom. Zavřít pásy, volné předměty zajištěné, vetraní zavřete výhľadovku. Je to volné tuto zatiaľ? Tady mám volné taky. Ve vzduchu by neměl být žádný větroň. Maule nevidím. Polička info, 100 kg bravo, Belenky, dobrý den. Maulu ani já nevidím, tam klesá. Tam je, už ho vidím, je nad holičom, dobre, tak proti vetru. Takto. Ideme a teraz, ideme spolu, takže ľava, hej, nad horizont, tak. Na brucho, hej? Aha. A ideme. Vyrovnať. Ale povol. Dobre, ideme druhú. Proti vetru sa nastav. Skúsiš si to teraz sám ľavu, hej? Musíš tam tie krydelka fakt vraziť, lebo to je tupoň. Takže z tých 100 od žltého trojuholníčku. Noha, noha. A teraz krydelkáš. Drž. Kontra. Zastav. Dobre. Otočka doprava, proti vetru, alebo tak doľava. A ideme skúsiť pravú, hej? Hej. Není tá vývrtka taká pekná, ale... Tak, a ideme. Nad horizont, noha, pravá. Nedávaj krydelka, na brucho. No. Kontra. Tá práva nám vôbec tam nechce padnúť. Ideme ešte raz. Ališ prevádzka, Maule, dlhé finále, dráhy 04. Ešte raz ideme. Zrovnaj, proti vetru. Nad horizont. Prava. Iba nohu, nedávaj tam ruku. Na brucho. Nič. Do tej pravej to nechce spadať. Dobre, ešte skúsime jednu ľavú. Ešte máme výšku. Nemixuj tým knipom, kľud, hej? A keď dávaš nohu, dá iba nohu, nie ruku. A teraz ľavú sme chceli robiť. Na brucho. Kontra.
Ríšo, krydelka si tam dal. Nesmieš dať, keď kontra je noha a toď už proti vetru. Rýchlosť. Dobre? Jo. Nedávaj tam krydelka. Potom to lietadlo sa skríži a stratí energiu. Dobre, skúsime si teraz pád. Jaký? Taký mierny. Takže mierny nad horizont. Dotiahni. Povol. Dobre. Teraz skúsime ostrý. Takže ustáv a stup, ťahaj. Dotiahni. A povol. A ešte jeden. Hej. Stačí. Zastav. Na brucho. Dobre. Ty vole. V pohode si? Jo, ale tak to bylo. Dobre, a teraz mi urob ostré zatáčky. Je to zase natádna, alebo? Čo? Jako takto? Áno, a prechody. Z jednej zatáčky do druhej chcem vidieť. A bacha na tú balónku, hej, takže plné výchylky, nebáť sa. Trošku si aj zatoč tú zatáčku, hej, že uveď ju, ja neviem, 90 stupňov toč a potom máš, nemusíš hneď striedať tesku. No, takže poď, skúšaj. A môžeš to zatočiť potom v smere dráhy. Hej, nech letíme akože na úroveň T. A čumáky, už sa ti to rozbieha, to musí pekne, to musí pribyť, ako keď to chceš uviesť do stúpania. Dotoč to do polohy po vetre. Nemixuj tým kniplom. Máš nejakú poruchu na ňom? A ešte ostrú zatáčku ľavú. Výborne. Do druhej prejdi, do pravej. Rúbni tej nohy tam plnú. Dobre, ešte. To on potrebuje presne. Nohy tú nohu nedávajú a preto to lieta potom tak strakato. A ešte druhú, ľavú. Dobre, pôjdeme trošku z väčšej výšky a budeme pristávať kvázi s kozom, hej? Takže hlásim po vetre, ty urob úlohy, plyn po vetre, máme masky, poloskom. Čtvrtá, volná výška, dobrá. Ale to mi jeden ostrý páskou, to išlo na Lotrinka, ne? A je. Už mám asi točiť, ne? Môžeš točiť, no. Takže fúka ti sprava vietor, hej? Takže pôjdeme na takto. Nie, práve opačne. Čumák dá doľava, aby si mal... no. Takže pred skozom, čo urobíš? Plné brzdy, ľavá noha, hej, pritiahni, nenechaj to potlačené, víš, ťahaj. A kniplom si smeruješ smer, kniplom, hej. Tu ľavú nohu tam aj plnú stále, hej. No dobre, zavri to, aby sme doleteli a pristávaj. Skôr budeme musieť skúšať častejšie ešte, tak pekne pristáte chcem vidieť, aby sme neboli dosť krát. A rýchlosť.
Bez brzd teraz. Bez brzd, bez. No tak zatiaľ, lebo však budeme krátky. Privri to. Kde sú lana? Nevidím. Tady. No, kokoti. Keď poviem, že načuchorte ich, tak si ich budete ťahať. No, no ako? Tak jako je to pocit, ten ta prvá byla taká, že lekačka, potom bylo v pohodě. Ale ten pád, ten poslední, ten byl taky, Že? ten byl taky, že už porádně ostrý. Jakože, a vy jste mě točil, či co? Hej. Tak si to